Dneška u Dome kulturi u Ruskim Keresture otrimana perša schadzka organizacijnog odboru 56. festivala ruske kulturi Červena ruža. Dneškajška schadzka odbora za organizaciju ruži bola dosť konstruktívna i že sme na samej schadzki odlučili, že by tohoročna 56. pošore Červena ruža bola 30. juna, 1. i 2. jula, pijatok, sobota i nedjelja. Perše predkladanje bolo, že by to boli 2 dni, medzi tým všetky tých, ktorí i robia u samej organizácii Rúži, hovorili, že pre techničné stvari zažlem lepšie na 3 dni. Ostala je odluka taká, že by to bolo pijatok, sobota i nedjelja, počínajúci so Pupčecom, predložujúci dali so odvukami Rovnini, sobota cetočný koncert i nedjelja u sali Doma kultúry by bolo Červena ruža, výbor za najkrajší hlas, a hefti 2 manifestácie by boli pijatok i sobotu u školi. Idúca schadzka organizacijnog odboru Festivala ruske kulturi Červena ruža otrimaše na počatku marca, keď budú definovani i provazaci manifestácií tohoročnog festivala.